Aký je rozdiel medzi písaním scenárov a písaním kníh? Rozdiel je obrovský. Knihy mám radšej, ale rozdiel je hlavne v tom, že keď píšem scenár, tak viem, že to nie je finálne dielo. Že dopísaný scenár vlastne je len nejaký polotovar. Dopísaná kniha je dielo. Teraz ma ešte napadlo jedno také, čo je asi najdôležitejšie, že keď píšem scenár, tak viem, že to, ako som ho napísala, sa v skutočnosti tak neudeje. Preto, lebo film je jeden obrovský kompromis. A keď píšem scenár, tak musím vždy myslieť na peniaze. Napríklad nemôžem tam napísať, že 100 000 ľudí odrazu zdvihne zrak hore, preto, lebo to by bola strašne drahá scéna, ale v knihe to napísať môžem. Máte nejakú obľúbenú knihu, ktorá bola zároveň aj sfilmovaná? Bedári. Určite. Dokonca tam mám postavu, ktorá je pre mňa strašne dôležitá, a to je postava biskupa. Autor ju nazval Monsignor Dobrodej. Bol to vlastne biskup, ktorý, keď prišiel na to, že mu Jean Valjean ukradol strieborné svietniky, priviedli ho naspäť v putách policajti, tak povedal, že ja som mu ich dal. Vlastne tým zachránil človeka. Ale zachránil ho nielen pred nejakou spravodlivosťou, ale zachránil ho samého pred sebou. Preto, lebo tvárou v tvár takému dobru vlastne sa Jean Valjean musel od základov premeniť. A to je môj obrovský vzor, ľudský, a je to taká postava imaginárna, ktorá ma formovala. Kde čerpáte kreatívnu energiu? Nemyslím, že by som ju niekde čerpala. Myslím, že ma tak posadne. Ja totiž neverím na nejakú inšpiráciu, akože na to, aby ste mohli niečo napísať, tak musíte mať nejaké špecifické prostredie. Neverím na to, že si musíte otvoriť fľašu s červeným vínom alebo ísť do prírody a byť sám a počúvať zvuky lesa. Ja si myslím, že ten život tak, ako plynie, je krásny v tej samozrejmosti, že ráno vstanete a umiete si zuby a máte vyťahané pyžamo a spravíte si kávu. A tá inšpirácia odrazu príde možno v okamihu, keď nakladáte riad do myčky. Aspoň u mňa to tak je.